Raz mi pristal taký komentár pod videom, že na čo všetko mám vedieť tieto slovesá a časovania, však ja mám prekladač a mám umelú inteligenciu. A na čo ti je dobre počítať? Však máš kalkulačku. A tiež nemusíš vedieť ani, kde leží Slovensko alebo Amerika. Však máš umelú inteligenciu. A vieš čo, nepotrebuješ ani variť, lebo máš kuchárov a nepotrebuješ ani upratovať doma, však sú upratovači. Takže pre tých, ktorí si chcú ale trošku potrápiť svoj mozog, lebo stále veria svojim vlastným schopnostiam a hlavne baví ich to, že sa zlepšujú a nenehávajú všetko na ostatných, ale chcú mať tú inteligenciu stále tu, tak pre nich ja dennodenne vytváram nový a nový obsah, nové a nové audiolekcie, videolekcie a učebné materiály. Takže príďte na moju platformu Spotify a Patreon, pokiaľ vy chcete stále zapájať svoj mozog. Adios!